Krásny, krásny deň, srdečne ťa pozdravujem. Osobne sa ešte nepoznáme, ale verím, že už čoskoro navštívim aj ten východ teda a prídem za Marcelkou a užijeme si úplne nádherný beauty day a spoznáme sa aj osobne. Tak ja som teda Dominika a chcem ťa srdečne privítať teda v novej národnej oblasti Good Angels Ivanky Christovej, ktorou sme sa stali teda k 1.10.2023, čo sa neskutočne teším. A úplne sme nádherná národná oblasť a ja som veľmi, veľmi šťastná, že si prijala pozvanie od Marcelky Adamovej, ktorá ťa doviedla teda do našej tejto krásnej ružovej bubliny. A ja ti dneska chcem podať nejaké približné informácie, ktoré sú veľmi dôležité a kľúčové, keďže máme v stredu o polnoci, máme uzávierku, novembrovú uzávierku teda. A chcem takto ťa nejak povzbudiť alebo niečo možno ukázať, čo by si mohla teda dopriať do svojej kúpeľne a aké výhody teda ešte tento mesiac ponúka. Tak, keďže si nová kozmetická poradkyňa, ktorá sa teda zaregistrovala minulý mesiac, teda október, takže v novembri je taká možnosť a budem rada, keď ju aj využiješ, pretože tie darčeky sú úžasné a myslím si, že nechať na firme tieto fantastické veci by bol úplne hriech, dá sa povedať. Tak ideme si to nejak rozobrať na dobre. Chcem ti ukázať ešte nejaké akcie tohto mesiaca, ktoré ešte sú teda v ponuke a začnem samozrejme našimi vôňami. Vône, na ktoré nám dáva Mary Kay 20% dotáciu teda a keďže si nová kozmetická poradkyňa a máš 90 dní, takže október registrácia teda a november v podstate robíme to všetky tak a je to úplne normálna vec, pretože využijeme všetko, čo Mary Kay ponúka a máš možnosť si zakúpiť krok 2 teda a k tomu fantastické vône, kebyže si nevedela vyskladať balíček, tak určite Marcelka pomôže, ale môže sa obrátiť teda aj na mňa a krok 2 je teda veľmi výhodný, pretože máme tam od spoločnosti Mary Kay 45% zľavu a to znamená, že za 4 basicy už môže mať 45% zľavu. Tie darčeky, čo dostane za chvíľu ti vymenujem, ale ide o to, že tých 45% sa počíta len od 8 basicov. Ale ty ako nová kozmetická poradkyňa si vieš zakúpiť teda špeciálny krok 2, kde dostaneš teda už od 4 basicov dostaneš už 45% zľavu a práve nadväzujem na tieto parfémiky, keďže dáva dotáciu firma 20%, ty si môžeš kúpiť tieto parfémiky so 65% zľavou, čo je úplne fantastické, pretože so 65% zľavou si myslím, že nekúpime parfém nikde a sú úplne luxusné, lukratívne, stačí si vybrať vôňu, ale moje odporúčanie je určite si zakúpiť, ktorá nám už končí, si zakúpiť Illuminiu Dreams. Není to toaletná voda, je to parfém od francúzskych parfumérov a je úplne mega nádherná vôňa. Illuminia Dreams je super. Máme tam rôzne vône, keby si potrebovala popis, tak kľudne ti ho aj pošle Marcelka, alebo ja ti ho viem poslať tiež do správy, alebo kľudne si pýtaj všetky informácie. Na čo by som nadväzovala? Ide nám Mikulášik a určite tieto masky 1+1 zadarmo sú úplne vo výhodnej, fakt, že výhodnej cene a zo 45% zľavou, ja tu mám taký ťaháčik, máte to aj v skupinke, máme tu fakt zo 45% zľavou, jeden kus masky kúpiš za 3,71. Wow, vieme to dať do čižmičky, vieme to posunúť kamarátke, máme tu kombo masiek, takže 1+1 gratis, takže 2 masky máš úplne gratis. Máme tu ešte kombo teda parfémikov, je to parfémik teda dámskych voní 3 kusy alebo pánskych voní taktiež 1+1 zadarmo, takže máš 6 parfémikov 7 ml toaletných a sú úplne fantastické. Takže je to skvelá ponuka a takto to vyzerá či k nákupu ako darček, keď si nejaká dáma niečo objedná, alebo v podstate len pre seba do kabelky. Vone sú vyskladané úplne, že parádne. Ďalej, čo by som chcela podotknúť, je toto bambucké masielko, máme 2+1 zadarmo. Taktiež treba využiť, lebo je fantastické, ale čo dostaneš gratis od firmy, tak je to krém proti opuchom, je úplne úžasný. Kto má opuchy, tmavé kruhy pod očami, je to fantastické. A dostaneš ho už od minimálnej objednávačky úplne gratis od spoločnosti Mary Kay.
Ďalej, čo by som chcela vyzdvihnúť, je čas retinizácie. Čas retinizácie. Retinol je pre mňa úplne fantastický produkt na zimu a takto sa mieša. Retinol 0,5 nenájdeš ani v nejakých luxusných centrách na ošetrenie pleti alebo na klinikách a majú väčšinou 0,2 alebo 0,4. 0,5 na domáce použitie je to úplne, že super. A k tomu samozrejme Clinical Solution, je to taká kolekcia Clinical Solution upokojujúce mliečko, ktoré je vhodné aj pre bábätka a tak ďalej. Takže toto sa mieša a je teraz najlepší čas využiť pri kúpe Clinical Solution a začať ho používať. Takže toto by bol ešte taký môj tip, čo si vieš doplniť teda a vieme si to krásne vyskladať, tú štvorbezikovú objednávočku, už so 45% zľavou. Takže sú tam výhodné balíčky napríklad, kde máme tie vianočné krabice zadarmo. A máme tam napríklad aj balíček, ktorý je veľmi výhodný, čo sa týka Clinical Solution boostrov, ktoré ja osobne milujem. To sú moji 4 králi, ktoré používam na dennodennej báze a sú fantastické. Ja chcem, aby si sa zoznámila teda s našimi výrobkami a dopriala si teda oblieca z Merike od hlavy až k pete, dá sa povedať. Máme tam vybrané produkty v Pink Sale, možno ťa tam niečo zaujme, máme tam úžasnú paletku na líčenie očí, úplne v super zľave. Takže a ešte čo máme odo mňa tombolku, možno si zachytila, ktorá je teda v skupinke. Takže od 3 basicov tam máme nádherné veci, máme tam sady, ale už aj od 1,5 basica, ale určite by som odporúčila využiť ten krok 2 a od spoločnosti Merike dostaneš nádhernú crossbody úplne zadarmo. A tá sa ti bude hodiť práve k tej registračnej kabelke, pretože je v tom istom dizajne, je krásne na pleco. Ja ju tu nemám, pretože je to novinka od Merike od septembra. A ja už som taká služobne staršia, takže ja na túto taštičku nemám nárok, ale kebyže som mala, tak ju úplne beriem. Úplne so všetkými 10, lebo je nádherná, dizajnová a je to taká kolekcia teda k tej našej štartovacej kabelke. Takže využiť krok 2 sa úplne oplatí, pretože od 4 basicov je tam už 45% zľava. A verím, že to využiješ a nádherne si vieš vyskladať teda ten 4-basikový balíček, teda je to voliteľný 4-basikový balíček a tam si môžeš úplne kľudne dať, čo chceš, lesky, balzámy, špirály. Ešte by som chcela povedať, že máme tam špeciálnu teda takú ponuku, je tam fixka na očka, teda naša úžasná teda vodieodolná fixka na oči, ktorú ja úplne zbožňujem, má takýto pevný hrot, takže si namaluješ linky úplne jedným ťahom, úplne fantastická. K tomu si vybereš 2 špirálky, ktoré taktiež jednu môžeš podarovať, jednu vieš krásne si nechať pre seba. Ľubovoľná kombinácia, je tam na výber 7 špirál a ešte je tam, vybereš si trblietavý tienik z novinkových, takže ja odporúčam tienik šampáň, ktorý je krásny, alebo aj silver, ktorý si vieme krásne naťukať do očného okolia a vyzerá to fantasticky, je nám plesová sezóna. Pri vianočnom stole môžeš krásne vyzerať a sedieť luxusne nalíčená a k tomu dostaneš odličovač očí úplne zdarma. To je taký špeciálny balíček, ktorý mne sa osobne veľmi páči. Takže zhrnutie, využiť fakt krok 2, lebo to úplne niečo malé na sklad, čo je predajné alebo pre seba. Každá sme to využili na maximum, pretože 45% zľava sa fakt oplatí a už od 4 basicov. Takže máme tu tie vône 1+1, masky 1+1. Určite odporúčam doplniť si do starostlivosti Clinical Solution. Je to botox, ktorý naša tvárička nestratí mimiku. Budeme krásne vyliftingované, nádherne mladé a fakt tento Clinical Solution retinol je mega úžasný. Uvidíš výsledky sama už po mesiaci používania. Určite tie výsledky gradujú, takže ono to
budem mať výsledky po nejakom tom čase, ale budeš maximálne spokojná. Využíme ešte 2+1 bambucké masielko, ktoré je posledný krát v ponuke a už nebude a je krásne voňavé, našľahané. Fakt, je to bambucké maslo, je tradícia od starovekých Grékov, samozrejme už ho používali aj Egypťania, takže určite áno. A samozrejme naše parfémy, na každý jeden parfém sa sťahuje či pánske, či dámske, zľava 20%. A keď ty nakupuješ so 45% zľavou, tak máš 20% ešte navyše, takže 60% zľava, teda 65% zľava, čo je úplne, že 45%. A ja už ani tú matematiku neviem, takže nakupuješ s fantastickou cenou, úplne za minimálnu cenu, mňamky. Takže využite všetko, čo Mary Kay dáva, krém proti opuchom gratis. Za 4 basicy máme tam mini balzamiky, v podstate úplne zadarmo a máme tam VIP bonus, ktorý nesmieme zabudnúť. A VIP bonus sú úplne nádherné vianočné gule od českého sklára, ktoré budú zdobiť tvoj vianočný stromček a VIP bonus sa sťahuje teda aj na december a na december máme teda úplne nádherné vianočné dózy na vianočné pečivo úplne zadarmo od spoločnosti Mary Kay. Tak verím, že tieto krásne možnosti využiješ a dopraješ si teda pre seba alebo pre svojich blízkych tieto vianočné ponuky, pretože sa nám blížia Vianoce a vieme, že pod každým vianočným stromčekom si každý jeden pán alebo dáma nájde teda dekoratívnu kozmetiku alebo pleťovú kozmetiku, lebo to nesmie chýbať. A ja si stále tak poviem, prečo by tam nemala byť Mary Kay. Takže veľa šťastia a príjemné objednávanie. Pozor, do stredy do polnoci je ten deadline. Do stredy do polnoci máme ešte tieto krásne novembrové akcie, a ktoré treba fakt využiť a dopriať si teda, či pre seba alebo svojich blízkych. A ja sa budem tešiť, keby si mala na mňa nejaké otázky, tak kľudne sa pýtaj. Som tu pre teba. Obráť sa na Marcelku, keby ste niečo nevedeli, alebo keby si niečo nevedela, tak určite som na telefóne, treba napísať alebo do skupinky a teším sa, keď vyhráš opäť v tom bole, pretože je tento mesiac úplne mega. Tak krásny deň a krásnu uzávierku, teda máme posledné 3 dni a pa.